Dobré ráno. Dobré ráno. Ty si odkedy farboslepý? To nebude vidno. Máme jablko, vydáš si? Spravím ti ceralie? Mám toasty. Tak ti donesem džem? Mám maslo a med. Ak by si niečo chcela, tak povedz, ja ti to kľudne podám. Mám ruky a nohy. A ak budem niečo chcieť, tak si to podám sama. Oco vravil, že budeš hnusná po tých liekoch. Môžeš prestať. Prepáč. Prečo mu hovoríš také veci? Prepáč. Odkedy som sa vrátila, Leo sa správa, ako by som bola jeho mladšia ségra.